spýtať, čo robíte, čím sa živíte? Ja som v zlievarniach pomocníkom pri výrobe hliniených výrobkov pre automobilku, čo sa týka samotnú. Je to Nemak, hlavný výrobca. No a tam pracujeme pevne pri odlievaniu. Keby sa dal vrátiť čas spätne, vybrali by ste si túto profesiu, ktorej sa venujete teraz, alebo by ste zmenili povolanie? Ak áno, tak aké? No tak ja som pôvodne vyučený síce murár, po ďalšej škole som zase doskončil inú školu, som vojak z povolania, no a teraz som skončil jak pomocník v zlievarniach. Není práca, tak čo mám robiť? A koho je tak nedostatok podľa vás na Slovensku? Akej profesii? Kto chýba? Mne sa povedal, že zlievači. A ktorá profesia je aj tak dobre platená podľa vás teraz? Nemôžem povedať, ktorá profesia. Bohužiaľ neviem. A zlievarenské prezradíte, že ako nemusíte konkrétnu sumu, ale či je to dobré, dá sa uživiť tým? Dá sa s tým uživiť. Tak to je asi hlavné v dnešnej dobe. Dá sa s tým uživiť. Ja som z východného Slovenska, robíme tu a musím povedať, že dá sa z toho uživiť. Keby sme sa vrátili späť v čase, aké povolanie by ste si vybrali? Možno, že to, čo robíte teraz, alebo mali ste niečo vysnívané? Možno nejakú školu, na ktorú ste chceli ísť? Neviem vám povedať. Proste už som vystrel toľko zamestnaní, že neviem si to vybrať už pomaly. Povedz si mi váš názor, že aké povolanie je na Slovensku nedostatkové? Čo nám tu chýba? No, nemám to taký prehľad ja v tom, ale... neviem, asi chuť pracovať. To je hlavné. Lebo bežne počúvame, že chýbajú tu lekári, potom zrazu chýbajú strojársky pracovníci a tak. No a vy nemali ste nikdy taký sen, že čo by ste chceli robiť, čím by ste chceli byť? Neviem, asi nie. Ja som to menil každý rok, proste nejaké tie plány a nakoniec. A aká bola vaša motivácia k zmene práce? Čo väčšinou motivuje ľudí, aby zmenili prácu? Nejaká celková nespokojnosť, alebo je to aj financie, alebo všetko dohromady? Asi všetko dohromady, aj tie financie, aj proste tie pracovné podmienky a proste všetko. Človek si vybrá vždy z toho lepšie, keď sa mu naskytne, takže. A je niečo úplne, s čím ste akože spokojní, lebo väčšina ľudí sa naozaj sťažuje na tie pracovné podmienky, niekde je zlý kolektív, niekde je zle toto. Dá sa nájsť taká práca na Slovensku? Určite sa dá, tak ľudí je plno, väčšina teda ľudí je ako príjemných aj v práci, aj v spoločnosti, takže. Ako hovoríte, chuť pracovať. Áno, to proste, hoci akú prácu robím, že ľudia si veľmi vyberajú, čo chcú robiť a väčšinou tie pracovné príležitosti nie sú také, ako by ideálne chceli mať. Keby sme sa vrátili v čase do minulosti pár rokov spätne, vybrali by ste si iné povolanie, ako robíte teraz, alebo možno, že ste spokojní s tým, čo robíte, ako robíte, za čo robíte? No ja si myslím, že asi by som si nič inšie nevyberal, ale tak nikdy nevie, čo človek život prinesie. Môžeme sa spýtať, čomu sa venujete? Venujem sa momentálne audiotextovým linkám, spravovaniu audiotextových liniek a internetovému predaju parfémov. A je to niečo také, čo v dnešnej dobe je žiadané a naozaj ľudia to chcú? No, tie audiotexty už žijem z toho pekných pár rokov, takže myslím, že... Máte pocit, že máme na Slovensku nejaké profesie, ktorých je nedostatok málo? Ťažko povedať, no neviem. Všade počúvame, ako máme lekárov, ako všetci odchádzajú do zahraničia, ako nám všetci utekajú. Veď práve, že tých lekárov a tých zdravotníkov máme ono dosť, keby sme mali, keby im tu boli vytvorené vhodné podmienky, aby sa tu udržali a nemuseli tí mladí ľudia utekať preč do zahraničia, tak by ich bolo samozrejme dosť. Máte pocit, že aj tí mladí možno si vyberajú dnes, vracia sa do módy, naspäť do módy, že strojarina je potrebná a takéto manuálne práce? No samozrejme, aj remeslá sú strašne dôležité. A v súčasnej dobe však, keď si zoberieme, kto by nám postavil dom, že? Alebo iné veci. A ja si myslím, že remeslá nikdy nevymrú. Už aj viete, čo by ste chceli v budúcnosti robiť? Tak ja som rozmýšľal, že kuchár, no ale tak teraz sa viacej bojím z grncu, lebo som sa oblial horúcou vodou, takže teraz to je také. No ale tak teraz by som chcel za baníka. A je na to určite aj nejaká škola taká, takže potom sa budeš rozhodovať medzi strednou školou, buď kuchár alebo baník? Áno. Prečo práve aj baník? Tak neviem, tam dá sa dobre zarobiť a aj môj otec, ako keď bol mladší, tak robil v bani.
No a čo, ty už máš nejakú predstavu? Neviem, vôbec. A nikdy si nerozmýšľal, keď si bol malý, čo by si chcel robiť? Vôbec. Niektorí chcú byť smetiari, niektorí chcú byť hasiči, niektorí piloti, nič také? Také nie, no. Kedy ideš na strednú školu? Ja za 4 roky, no. Takže máš ešte čas. A čo si myslíš, ktoré povolania sú v dnešnej dobe také naozaj najviac žiadané, že najlepšie platené? No, tak... Je ako aj upratovačka, potom nejaké firmy stavajú a tak. Upratovačky sú dobre platené? No tak ani nie, ale tak pomáhajú dosť. Mm-hmm, takže je to potrebné. No. Mm-hmm. Keby ste si mohli vybrať ešte v mladosti svoje budúce vzdelanie, aké by to bolo? Asi to, čo som aj vykonávala. Čo ste vykonávali? To ani neprezradím. A tak sa všeobecne môžeme povedať, čo? Aká oblasť to bola? V odborárskej funkcii. Máte pocit, že v dnešnej dobe je dostatok takých kvalifikovaných ľudí, alebo si tí mladí práve že vyberajú také iné pozície? No je, ale si myslím, že financie dozohrávajú rolu. Mm-hmm. Že si aj podľa toho vyberajú. Aké je podľa vás také zamestnanie dnes, čo je aj kvalifikované, aj dobre peňažne výnosné? Myslím si, že bankovníctvo, poisťovníctvo a samozrejme ľudí, ktorí robia okolo počítačov. Čo nám tu najviac chýba na Slovensku? Akí špecialisti, akí kvalifikovaní ľudia? Niektorí sa sťažujú, že majú nedostatok lekárov, alebo... Tak zdravotníctvo vôbec. Asi myslím, že aj školstvo je dosť na úrovni takej, že by to bolo treba skvalitniť. Zdravotníctvo, no a pochopiteľne, že aj doprava. No a strácajú sa remeslá. Áno, aj to ide do úzadia, takže možno tí mladých by sa mali týmto smerom uberať. Kováčov dneska nezoženiete a nič takého, si tu máme školu, ale tiež sa už týmto veciam nevenujú pozornosť, takže... Ale asi aj mladí nemajú záujem, skôr pozerajú, kde sa tie financie dajú v živote zarobiť. No a žiaľ, že nám mozgy unikajú. Vy asi navštevujete strednú alebo základnú školu? Základnú školu. Ale už určite nejakú predstavu máte, čo by ste chceli študovať ďalej, tak povedzte mi, že akému povolaniu by ste sa chceli venovať do budúcna? Ja by som chcela byť veľmi herečka, ale tiež sa venovať anglickému jazyku. A už máš vybratú nejakú školu na tomuto zameraniu? No, buď bilingválne gymnázium, alebo konzervatórium v Nitre. A čo teda povedali rodičia na tento výber? No, v obidvoch veciach ma podporujú veľmi. A herečka televízna alebo divadelná? Skôr televízna. Ja by som šla po základnej na bilingválne gymnázium a potom by som možno chcela byť tiež herečkou alebo právničkou. A máte pocit, že herci sú teraz také zamestnania, že dobre zarábajú, aj sa vedia dobre uchytiť, že ich není veľa, že nie je taký pretlak tých hercov už? No práve, že asi je pretlak, len sa málo z nich dostane do televízie alebo do divadla. Čo by mal taký dobrý herec vedieť, čo by bol základom, aby bol autentický, aby sa vôbec dostal niekde ďalej? Asi trochu spievať, možno aj tancovať a niečo také aj možno, že na koni alebo také tie zručnosti, aby ich vedel čo najviac. Robíte niečo také popri základnej škole, že viete nejaké, že chodíte na krúžky, spievate, tancujete, aby vám to ešte pomáhalo k tej vašej kariére? No akurát teraz čakáme na dramatický krúžok a ja napríklad chodím aj na tanečnú, aj na spev. Chodíme aj na angličtinu, teraz na dramatický a vo voľnom čase chodím vám jazdiť na kone.